Daj Bože. Daj Bože. Kde ste ešte vybrali? Oslavovať písť. Oslavovať? Nepustíme. A co za to chcete, že by ste mohli prejsť? Ukážda. Ja mám dať liter polienky. A nech sa páči. A najviac páte na užitek, na zdravíčko hlavne. Aj vám všetkým. Ďakujeme pekne. Dobre. Teraz puštíte nás teraz. Otvíraj kaporu. Ďakujem. Jo. Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami i s duchom tvojim. Tomáš a Nikolá, drahí priatelia, vítam vás v Božom chráme. Prišli sme sem všetci s radosťou. A vy, Tomáš a Nikolá, že Boh posvätí vašu lásku a spojí vás sviatostným zväzkom.
A vy ostatní preto, že budete svedkami tejto slávnosti. Aj cirkev sa teší s vami. Zúčastnite sa na tejto slávnosti nábožne a pozorne, aby ste sa obohatili Božou milosťou. Tomáš a Nikola, milí snúbenci, rodičia našich snúbencov, príbuzní, drahí bratia a sestry. Hovorí sa, že keď ideš na more, prežehnaj sa raz. Keď ideš do vojny, prežehnaj sa dvakrát. Ale keď ideš do manželstva, prežehnaj sa trikrát. To znamená, že manželstvo nie je len tak, že za krátku chvíľu už budú manželi, ale je to na celý život. A na celý život to znamená, že človek potrebuje ako keby odkrojiť polovicu zo seba, lebo je tu aj ten druhý. Ako hovorí aj Boh v Božom slove, muž opustí svojho otca i matku a pripúta sa k svojej manželke a budú dvaja jedným telom. To znamená, aj v židovskom ponímaní muž má ako keby polovicu duše a žena a v manželstve vytvárajú nielen jedno telo, ale aj jednu dušu, a to sviatostným zväzkom. A manželstvo si iste vyžaduje aj veľa odríkania okrem tej lásky. Tomáš, ľubíte Nikolu, táve Nikolaju, to je základ, pretože bez toho by asi manželstvo nebolo bez tej lásky. A aká má byť tá láska? Aj svätý Pavol hovorí, že láska má byť trpezlivá, milosrdná, dobrotivá, má odpúšťať, má byť stála, trvalá. Aj naša viera k tomu. Pretože ako človek má rád jeden druhého, tak je to len preto, že mu venoval čas. Keby si človek nevenoval čas jeden druhému, ak by ste sa nepoznali. Ale keď ste venovali čas jeden druhému, tak vznikol medzi vami vzťah. Ale keď chceme mať aj vzťah k Bohu, pretože uzatvárate sviatostné manželstvo, čiže do vášho života prichádza sám Boh. Keď chceme mať vzťah k Bohu, tiež si musíme nájsť pre ňu čas. Čas na krátku modlitbu, čas prísť do kostola, čas vyspovedať sa. Pretože život veľmi rýchlo uletí. Plyn je ako voda. Človek nemôže dvakrát do tej istej rieky stúpnuť, pretože voda stále tečie. Preto aj každá chvíľa v manželstve je taká, ktorá sa nikdy nebude opakovať. Ani táto chvíľa sa nebude opakovať. Ani možno hodina, ktorú prežijete, sa už nikdy v živote nezopakuje, pretože život plynie ďalej. Tak vám prajem, aby ste si jeden druhému venovali čas, aj vašim blízkym, aby ste venovali čas Bohu. Iste prídu v manželstve aj ťažkosti kríže. Za chvíľučku budete prísahať na kríž. Ježiš sa za nás obetoval na kríži. To manželstvo tiež bolí. Prináša aj trápenie a ťažkosti, ale majme stále nádej, že aj v tých krížoch je Boh s nami. Prídu aj nedorozumenia, hádky, aj sa pohádate, ale máme aj rok milosrdenstva, aj vy jeden druhému povedzte, prepáč, odpusť mi, chcem, aby sme išli ďalej. Iba odpustenie nás povína ísť a kráčať manželstvom ďalej. Nezabudnite si preto a jeden druhému odpúšťať malé prehrešky, nedostatky. Tento deň pre vás taký významný a dôležitý vám teda prajem hojnosť tých Božích milostí, čas jeden pre druhého, pre vašich blízkych, čas pre Boha, objať aj tie kríže, ktoré prídu a hlavne tú vytrvalosť aj vo viere, aj vo vzájomnej láske a vernosti až do smrti. Amen. Tomáš a Nikola, rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus stál tu pred zástupcom cirkvi a pred cirkevnou obcov sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam. Je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Áno. Tomáš a Nikola, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte
úcte po celý život? Áno. Chcete si založiť rodinu? Pýtam sa vás pred Bohom a cirkvou. Ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží a vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a zákonov jeho cirkvi? Áno. Keď teda chcete uzavrieť sviatostný manželský zväzok, ľaknite si, podajte si ruky a pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Ja, Tomáš, berem si teba, Nikola, za svoju manželku a sľubujem pred všemovcím Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chudobe, a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ja, Nikola, beriem si teba, Tomáš, za svojho manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Amen. Milí novomanželia, teraz prísahou potvrďte, čo ste si navzájom sľúbili. Pred oltárom Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáha. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáha. Požehnaj, Pane, tieto prstene, žehnáme ich v Tvojom mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti, skrze Krista nášho Pána. Amen. Nikola, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Tomáš, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Môžeme zatlieskať, nech sa poboskajú. Prosíme ťa za tých, ktorých spojila sviatosť manželstva. Daj im sa vždy z láskou vinúť Tebe a ľuďom nech zvestujú Tvoje meno skrze Krista nášho Pána. Ľahko sa je oženiť, ale ťažšie je byť ženatý. Ale vám prajem, aby na tejto ceste ste stále kráčali s Bohom, pretože kto na Boha nezabudne, to na toho ani Boh nezabudne. Teraz po záverečnom požehnaní vás spolu so svedkami poprosím podpísať zápisnicu a zároveň príjmite požehnanie. Pán s vami. Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom.
začnela. Bude sa dať tancovať, dievčatá. Dobre, a ešte raz všetko dobré. Kde máte pohostenie? No, až do rána, hej? Drž po bonju pokaz. Všetko na 10, ali ne da draga stavka. Misliš mi to bolje. Akademno igra kako treba. Do konca.
počasie. Chvíľu je búrka, no v zápätí sa vyhasí. Chcel by som vedieť viac o tom, čo je v hlave. Môžem len hádať, je tak komplikovaná. To vieš, ona má svoj zvláštny kód. Ten neuhádneš, tak zmier sa s tým čím skôr. Na chvíľu sa stíš, počúvať ju skús. Len minútu chce tvoj záujem, vnímaj ju celú. Žena a muž, to je na chvíľu áno a potom nie. Neprevládané územie, schválne dozní skôr dospeje. Symbióza tiel, tí dvaja, majú to kúsok do raja. Minus a plus, stav čo chceš, keď nebude sebou na nič nedostaneš. Vždy ma tým vytočí, keď nepovie mi do očí. Prečo sa trápi, vycítiť to mám vresám. Som z jej celkom zmetený, mať tak GPS nažený. Chýba mi návod, neviem čo s tým robiť mám. V tom príbehu má každý z vás svoj plán. Sem tam je to boj, no osud vás vždy rozmotá. Srdečne vás vítam v našom podniku Čierny baron. Dovolte mi, aby som vám v mene celého podniku prijal všetko dobré na spoločnej ceste životom a zároveň mi dovolte, aby som vás privítal tak, ako už býva zvykom, ale s chlebom a soľou a pripočujem na váš spoločný život. Páči sa. Môžete aj tak. Kľudne mi teča. A už teba začiť. Dobre. Dobre. Vraví sa, že črepy prinášajú šťastie, tak je čo najviac.